Ahojte, som Peco a v dnešnom videu vás chcem naučiť v rýchlosti, ako sa hrá spoločenská hra Battleline. Je určená pre dvoch hráčov a na celú hru potrebujete tieto herné komponenty. 9 takýchto vlajok, ktoré si rozložíte do jednej rady a 2 balíčky kariet. Jeden obsahuje 60 kariet jednotiek, čiže máme tu 6 farieb a z každej farby po 10 kariet od 1 do 10. A nakoniec balíček 10 kariet taktiky, ktoré jemným spôsobom menia pravidlá, o ktorých si za chvíľku povieme. Čiže úvodné rozloženie je týchto 9 vlajok. Na jednom konci sa nachádza balíček jednotiek, na druhom konci balíček taktik. Každý z dvoch hráčov si zoberie 7 kariet na ruku. 7 kariet jednotiek a môže sa začať hrať. Tieto vlajky, táto línia rozdeľuje hraciu plochu na plochu na mojej strane a súperovú plochu, súperovú stranu. Čiže vo svojom ťahu môžem vyložiť jednu hraciu kartu ku ktorejkoľvek vlajke, ktorú mám, ktorých je teda 9. A dotiahnem si jednu kartu z balíčka, vyberám si, z ktorého balíčka to bude. To isté robí súper, vyloží kartu na svojej strane, ku hoci ktorej vlajke a takisto si doberie kartu z balíčka, aby vždy hráči mali na konci ťahu 7 kariet. Postupne takto vznikajú formácie pred jednotlivými balíčkami a tých kariet, ktoré môžu byť vyložené pred jednotlivou vlajkou, sú 3. Vyhodnocuje sa, či daný hráč vyhral vlajku podľa toho, akú má silnú formáciu tých troch kariet, ktoré sa mu podarilo vyložiť. Najsilnejšia formácia je postupka rovnakofarebná. Čím vyššia, tým lepšie samozrejme. Čiže najvyššia možná postupka je 8, 9, 10. Je pritom irelevantné, v akom poradí tieto karty boli vykladané pred vlajkou. Druhá najsilnejšia formácia je postupka, tzv. Falanga, čiže trojica kariet s rovnakou hodnotou. Tretia najsilnejšia formácia sú tri akejkoľvek karty rovnakej farby, ako príklad tento. Ďalšou formáciou je postupka, ktorá však sa neskladá z kariet rovnakej farby. Čiže toto tu je štvrtá najsilnejšia formácia. No a najslabšia formácia je trojica akýchkoľvek kariet. Čiže v rámci tých rovnakých formácií, ak sa vyskytnú na obidvoch stranách vlajky, sa vyhodnocuje súčet, vyšší súčet tej trojice kariet vyhráva. A samozrejme silnejšia formácia vždy prebíja tú slabšiu formáciu, takže napríklad tieto šestky určite prebijú postupku rôznofarebnú. V priebehu hry takýmto spôsobom, keď hráč vyloží kartu, môže si tú vlajku, víťazstvo jednotlivej vlajky nejakým spôsobom claimovať alebo prehlásiť, že víťazí na toto vlajku. Ak sa mu to podarí dokázať, tak si preberá tento žeton, tohto panáčika na svoju stranu a tým pádom už k tejto vlajke už nemôže ani super, ani teda samotný hráč prikladať žiadne ďalšie karty. Aby to mohol avšak dosiahnuť, tak musí dokázať, že super nemôže z kariet týchto jednotiek postaviť silnejšiu formáciu. Čiže napríklad, keď mám teraz postupku 7, 8, 9 rovnakej farby, tak super ešte stále má možnosť vyskladať formáciu, čistú postupku inej farby a v hodnote 8, 9, 10. Ak to napríklad aj začne robiť, že má povedzme túto farbu v hodnote 9, 10, ale na niektorom inom, na niektorej inej vlajky už medzi tým červená osmička je vyložená, v takej chvíli ten hráč vie deklarovať, že už červenú osmičku sa mu určite nepodarí vyložiť a tým pádom tú vlajku vyhráva. Cieľom hry je z 9 vlajok vyhrať 5 akýchkoľvek vlajok, alebo hráč okamžite vyhráva, ak sa mu podarí zvíťaziť v troch vlajkách, ktoré sa nachádzajú vedľa seba. Vtedy hrá
okamžite končí. Tento jednoduchý herný princíp vylepšujú alebo tak ozvláštňujú karty taktik. Čiže v rámci svojho ťahu si môže hráč dotiahnuť kartu taktiky a tie sú niekoľkých druhov. Sú tu dvaja lídri, Alexander a Darius, ktorí sú v podstate žolíkmi. Čiže tieto karty si môžete vyložiť k svojej formácii a až keď to potrebujete, tak ich viete prehlásiť, akú kartu vlastne vám reprezentuje ten Alexander. Čiže keby sa mi tu podarilo vyložiť deviatku, tak prehlásim, že Alexander je fialová osmička. Tým pádom mám čistú postupku a je to veľmi silná formácia. Hráč nemôže mať na obidvoch stranách obidvoch lídrov, čiže ak si dotiahne kartu taktiky toho druhého lídra, tak mu to zostane na ruke až do konca hry. Ďalšou z kartou taktík je tzv. Žolíková osmička, Companion Cavalry. Farbu tej osmičky takisto hráč deklaruje až potom, čo sa bojuje o vlajku. Podobný efekt má karta Shield Bearers, čiže nejaký štítonosič, ktorú farbu tohto čísla môže takisto hráč deklarovať až pri klejmovaní vlajky, ale hodnota nemôže byť vyššia ako 3. Ďalej sú tu karty, ktoré pôsobia ako keby na také prírodné podmienky. Túto kartu si vyloží hráč ku svojej vlajke a rozhoduje sa pri tejto, vlastne rušia sa formácie a víťazí ten hráč, ktorý bude mať vyšší jednoduchý súčet kariet pri danej vlajke. Táto karta MAD zase mení pravidlo v tom zmysle, že formácia až 4 kariet musí byť umiestnená ku vlajke. Až tak sa rozhoduje, kto zvíťazí. Ďalej je tu karta Scouta, ktorá umožňuje hráčovi potiahnuť si 3 karty z ktorýchkoľvek dvoch balíčkov k dispozícii a zahodíte 2 karty z ruky. To znamená, že si môže vylepšiť tie karty, ktoré má na ruke, a zároveň tie 2 karty, ktoré odhadzuje, dáva navrch doberacích balíčkov, takže aj vie, čo príde v najbližšom ťahu. Karta Redeploy znamená, že si vo svojich formáciách, kde ešte vlajka nie je deklarovaná, môže hráč premiestniť jednu kartu alebo ju odhodiť, ak mu teda nevyhovuje. Karta Desertera umožňuje zahodiť kartu vo formácii u súpera, avšak takisto tá vlajka nesmie byť ešte zatiaľ vyhratá ani jednou ani druhou stranou. No a nakoniec je tu Zradca, ktorý umožňuje ukradnúť jednu kartu z oponentovej strany a umiestniť si ju na niektorú z tých voľných, ešte neklejmovaných vlajok svojej strany. Pri týchto kartách takty, keďže sú veľmi užitočné, platí pravidlo, že hráč nemôže zahrať kartu taktiky, ak je v stave, keď už má o jednu kartu taktiky zahratú viacej. Čiže ako náhle vyložím prvú kartu taktiky, tak je na ťahu môj súper, aby vyložil kartu taktiky. A takýmto spôsobom sa vieme striedať. Avšak doťahovať ich môžete slobodne, ten limit na ruke je 7. Bodovanie tejto hry je jednoduché, víťaz dostáva 5 bodov, porazený toľko, koľko vlajok sa mu podarilo vyhrať, a je možné túto hru odohrať naozaj do 15 minút a pripraviť si novú hru. Ja vám prajem príjemné hranie hry Battleline a stretneme sa pri ďalších videách Akadémie spoločenských hier. Vďaka. Nezabudnite, že Akadémia spoločenských hier je nezisková organizácia, ktorá sa venuje podpore a propagácii spoločenských hier, podpore nových autorov a organizácii herných podujatí, ako sú napríklad letná či zimná taverna, prípadne sa spolupodieľa na organizácii iných herných podujatí po celom Slovensku. Ak nás chcete podporiť, budeme veľmi radi, ak sa prihlásite na pravidelné odoberanie. Majte sa pekne, dovidenia.